Predstavujeme zvlhčovač so studeným odparom Miko Armin. Jeho jedinečný dizajn s dvojitým prúdením vzduchu zaisťuje špičkové výsledky zvlhčovania interiéru. Armin využíva dvojicu zvlhčovacích filtrov na zaistenie maximálnej čistoty vody, ktorá sa odparuje do vzduchu, ktorý dýchame, bez vodného kameňa a baktérií. Výsledkom je hygienicky čistý a perfektne zvlhčený vzduch. Intuitívne ovládanie zaisťuje rýchly prístup k inteligentnému zvlhčovaniu a turborežimu. V nočnom režime je Armin veľmi tichý, ideálny do spálne alebo detskej izby. Armin umožňuje pohodlné doplňanie vody 3 rôznymi spôsobmi. Modulárna konštrukcia zvlhčovača uľahčuje jeho čistenie a údržbu. Vložka Silvertex zabraňuje množeniu choroboplodných zárodkov vo vode a zamedzuje ich šíreniu do vzduchu, kde by sme ich mohli vdychovať. Pokiaľ je nádržka znečistená, môžete ju jednoducho vyčistiť v umývačke riadu. So zvlhčovačom Miko Armin vytvoríte zdravšie prostredie pre život.